Existuje mnoho zvykov a tradícií, ktoré sa viažú so sviatkami Veľkej noci. Mnohé z nich sa líšia podľa krajiny a regiónu. V Múzeu slovenskej dediny v Jahodnických hájoch mohli v nedeľu návštevníci zažiť kúsok z toho, ako Veľkú noc prežívali kedysi naši predkovia v Turcii. Má to v podstate dve roviny. Jedna je teda kresťanská. Veľká noc sa spája teda so smrťou a skriesením Ježiša Krista. A tieto zvyky, tie sú v podstate, majú svoje korene v dávnych dobách, teda predkresťanských, kedy vlastne sú to sviatky jary. Symbolom jary, obnovy a nového života sú aj vajíčka. Naši predkovia ich odávna zdobili a skrášľovali. Kraslice vychádzali aj spod šikovných rúk šarmantných dám, ktoré pri ich zdobení používali rôzne techniky a motívy. Madejrové kraslice sú stále módne. Fajnové dámy si to vždy kúpia, sú najnáročnejšie. No a snažím sa cítiť aj farebne, aj biele, takže je to podľa nálady. Mám špecialitu, že mám kraslice, na ktoré sa dá dopisovať meno podľa želania. A tak to vnímam ako posolstvo jary, spojenie medzi ľuďmi, rozdávanie lásky. Pre návštevníkov boli pripravené tvorivé dielne zamerané práve na zdobenie vajíčok, šibačka či polievačka, vynášanie moreny, detské jarné hry a veselé tradičné piesne rozveseľovali nejedného návštevníka. Krásne to bolo, aj my máme pekný zážitok z toho. Spomíname si na mladé naše časy, keď nás takto oblievali studenou vodou zo studne. Bolo to výborné, išli sme tu hlavne kvôli oblievačke, ale páčil sa nám aj program. Páčilo sa ti? Uh-huh. No. Som pozerala, som aj tancovala, že aj oni špiechali tie deti. Aj ty by si sa nechala ošpiechať? Nie. Ja som strašne šťastná, že tradície sa v dnešnej dobe stále uchovávajú a je to nevyhnutné, je to potrebné. My Slováci a Slovania sme veľmi hrdý národ a mali by sme byť. A tí, ktorí to strátili, tak by mali navštevovať takéto podujatia, aby si to pripomenuli a aby nezabudli, že odkiaľ pochádzame, aké sú naše tradície a čo nás robí tým, kým sme.